V sobotu 14. septembra sa Holíč opäť niesol znamení významného atletického podujatia. Konal sa tu už 21. ročník Veľkej ceny mesta Holíč, ktorý v spolupráci s mestom pripravil Atletický klub junior a Centrum voľného času. Tradičné podujatie bolo v poradí tretím pretekom tohto ročného seriálu bežeckých podujatí v rámci Cyrilometodského maratónu 2013. Uskutočnili sa ako pripomienka príchodu vierozvescov svätého Cyrila a Metoda na územie Veľkej Moravy, ktorého 1150. výročie si v tomto roku pripomíname. I napriek daždivému a veternému počasiu sa na štarte zišlo rekordných 251 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Maďarska a Bulharska. Hlavná kategória mala 169 bežcov. Ďalších 82 účastníkov súťažilo v detských, respektíve žiackých kategóriách. V úvode súťažného dopoludňa súperili najmladší pretekári. Holíč mal zastúpenie až v 6 žiackých kategóriách. Najúspešnejším bol William Vávra, ktorý zvíťazil v kategórii starších žiakov. Prvenstvo v prípravke chlapcov si vybojoval Tomáš Kondla, obaja reprezentanti AK junior. Celkové druhé miesto v kategórii mladšej prípravky chlapcov obsadil ďalší holíčan Richard Polák. Hlavnú kategóriu odštartoval výstrelom z pištole primátor Zdenko Čambal. Tradičný hostiteľský oblek tento raz vymenil za bežecké tretry a so štartovým číslom 2 úspešne absolvoval takmer 9-kilometrovú trať ku kostolíku svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku. My sme sa dohodli s pánom vicehejtmanom, mojim protiažkom z Jumoravského kraja, priateľom Standom Jumránkom, že ten cyrilometodský beh tu si v Holíči zabehneme spolu. On je lepší športovec, dobehol predo mnou, ale ja si cením to, že som to zvládol, to, čo som si predsavzal. Nakoniec som vyhral dve kategórie, prvú nad 110 kg a druhú nad 110 rokov, ale v poriadku, som rád, že každý jeden, kto to absolvoval a dobehol, je v mojich očách veľký hrdina. Pán primátor, tak ako samozrejme o vás možno niektorí vedia, nevedia, že atletiku nepestujete len rekreačne, ale sa aj venujete už dlhodobejšie. Pripravujete sa nejak špeciálne aj na tento pretek? Nie, každé ráno. Takmer každé ráno, či prší, svieti slnko, mrzne, snieh padá. Behám okolo veterného mlína, mám tam taký 4-kilometrový okruh, niečo do 30 minút, 25-30, podľa toho, jak som disponovaný alebo indisponovaný. Takže to je dobrá príprava, len toto je trošku dlhšie, ale myslím si, že to bolo v poriadku. Sám so sebou som spokojný. Do posledný som nedobehol, ale hlavne, že som to zabsolvoval. Pretekársky dres poprvýkrát na tomto bežeckom podujatí obliekol jeho dlhoročný organizátor Rudolf Roučka. O Veľkú cenu mesta Holíč prišiel zabojovať aj senátor Českého parlamentu a námestník hejtmana Jihomoravského kraja Stanislav Juránek. Musím říct, že se mě běželo úplně skvěle a v Holíči jednak perfektně zorganizované závody a jednak mimořádné místo, protože doběhnout tamhle kaplnce svaté Margity, tak to je sám o sobě zážitek a přeju to každému. A je to nádhera, když člověk běží a vidí tam uprostřed pole něco, co tady bylo už v dobách Cyrila a Metody. Vy ste si pred tým štartom s našim pánom primátorom dali nejakú stratégiu, počkali ste sa, chceli ste sa počkať, alebo ste si povedali, kto z vás bude lepší? A s pánom primátorom sme mali oba dva stejný cíl, a to, abychom dobiehli, pretože každý máme nejak natrénováno, každý máme nejaká svoje kila, ale na začátku sme bieželi spolu, pretože myslím si, že je veľce dobře, abychom vybiehli a dali také najevo dobré vztahy mezi Holíči a Hodonínem, ja tedy bych řekl s celým Jihomoravským krajem. V absolútnom poradí sa celkovým víťazom časom 27.53 stal Martin Kučera z VSK Univerzita Brno. Ako druhý najrychlejší dobehol do cieľa Bulhár Jordan Petrov. Tretie miesto obsadil Lukáš Kučera z rovnakého tímu ako jeho úspešnejší brat. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Juraj Ištvánik z AK Dubnica nad Váhom a Ľudek Durďák z SDH Rohatec. Medzi ženami dominovala Patrícia Gánovská zo šport týmu Hric. Ivana Martincová z Moravskej Slávie Brno obsadila druhú, Jana Kadlecová z AK Hodonín tretiu priečku. Nás samozrejme tešia dosiahnuté úspechy ďalších reprezentantov Holíča. Najúspešnejšími sa vo svojich kategóriách stali Tomáš Vintr a Jana Pařísková a v kategórii mužov nad 70 rokov si ocenenie pre najstaršieho pretekára Holíča prevzal reprezentant AK junior Rudolf Roučka.
Za zmienku stojí aj výkon jeho oddielového kolegu Jána Kocáka, ktorý medzi mužmi nad 70 rokov obsadil pekné štvrté miesto. Môžem zhodnotiť, že v dnešnom veľmi teda upršanom počasí sme mali rekordný počet účastníkov. Čo sa týka dospelých kategórií, bolo 169 účastníkov prihlásených a v detských kategóriách, čo sme nepredpokladali, prišlo rovných 80 teda detí. Zástupci teda dospelej kategórie sa nám síce vyjadrili, že sme vybavili veľmi dobré počasie, pretože bežať v tomto počasí je ideálne. Ale pre nás organizátorov to bolo veľmi náročné. Takže celkovo zhodnotím 21. ročník, keďže sme nemali žiadného zraneného účastníka, všetcich 250 prišlo do cieľa, tak ho hodnotím veľmi pozitívne. No a chcel by som sa poďakovať všetkým, to znamená pracovníkom Mestského úradu, Centrum voľného času, všetkým členom AK Junior, ktorí sa podielili pri organizácii tohto ročníka za prístup a za zvládnutie tohto preteku.